Komunitný priestor na Boso je súčasťou budovy kina Moskva tu v Martine. Po dnešnom dni, teda po tom otváracom dni, bude fungovať každý pracovný deň medzi 9. a 18. Koordinátorom tohto miesta, tohto centra na Boso je Tomáš Gulán, ktorého sa spýtam, ako bude tento priestor fungovať v praxi. Ako ste už spomenuli, tak priestor sme nazvali na Boso. Ten dôvod je, aby sa tu všetci, ktorí sem prídu, cítili ako doma u seba v obývačke, to znamená veľmi komfortne. To znamená, nebude tu nejaký cieľene organizovaný program, skôr je to otvorený priestor, aby sa mohli prísť či už maminky s deťmi, alebo tínejdžeri a mohli sa realizovať tak, ako oni sami budú mať záujem. To znamená, čo my robíme, je, že pýtame sa ich, že čo im možno, že v ponuke mesta alebo iných inštitúcií chýba a napriek tomu, že priestor už je zariadený, tak snažíme sa ho dovybaviť alebo tie aktivity prispôsobiť tak, aby oni tu našli naozaj to, čo najviac potrebujú. Poobede je venované teda mládežníckemu klubu. Čo si môžeme pod týmto predstaviť? Opäť ten priestor je vytvorený tak, aby sa tu mladí cítili komfortne. Je tu na zemi koberec, sú tu tulivaky, je tu športová zóna, máme tu priestor na občerstvenie, máme tu priestor na robenie projektov, prípravu do školy, možnosť doučovania, je tu možnosť občerstviť sa, pripraviť si možno, že nejaké spoločné jedlo, aby mohli získať zručnosti, poprípade sa zahrať nejaké spoločenské hry, stretnúť sa s rovesníkmi, možno sa stretnúť so staršími kamarátmi, ak budú chcieť nejaké doučovanie, či už od základňári, od stredoškolákov, alebo zase prípravu na vysokú školu, stredoškoláci od vysokoškolákov, tak takáto možnosť tu je práve pre túto vekovú kategóriu. Do obede je teda venované rodinám. Pre koho je teda ten priestor určený do obeda? Do obeda ten priestor je otvorený, bude fungovať niečo ako materské centrum alebo rodinné centrum. To znamená hlavne pre maminky, ktoré majú ešte deti, ktoré nechodia do materskej školy. Možno, že sú v meste a potrebujú to svoje babätko prebaliť, alebo ho potrebujú nakrmiť, alebo sa chcú stretnúť so svojimi rovesníčkami, niekde si oddychnúť, možno, že v jeseni, v zime bude škaredé počasie. To znamená, aby tu mohli nájsť také bezpečné zázemie. Je tu množstvo hračiek, ktoré sú aj edukatívnych hračiek a zase aktivít, aby tie deti mohli stráviť čas. Maminky si možno, že chvíľku oddychnú a potom môžu ďalej pokračovať v tom, čo predtým v meste robili. Priestory na Boso nájdu vyžitie aj ukrajinské rodiny. Pani Petra Piršilová, povedzme si teda, ako sa tu môžu vyžiť. Pre ukrajinské deti robíme už druhý rok školský klub detí, čo je vlastne pomoc s domácimi úlohami, či už slovenskými alebo ukrajinskými, alebo pomáhajú nám aj ukrajinské pani učiteľky. A pre staršiu kategóriu, pre maminky ponúkame klub slovenčiny, čo je vlastne taká konverzácia v slovenskom jazyku, ale v podstate ide o socializáciu tých mamín, aby sa dostali aj zo svojho prostredia niekde von medzi ľudí, aby sa mohli porozprávať. Čo všetko tu teda tie rodiny, prípadne teda mládež, môže nájsť a využívať? My sme veľmi radi, keď aj ukrajinské deti sa začleňujú medzi naše deti. To znamená, že aj ukrajinské maminky s deťmi môžu prísť aj do obedného klubu, keď vlastne sú tu maminky s deťmi slovenské, tak uvítam aj ukrajinské. A máme aj silnú komunitu tínedžerov, ktorí vlastne chodia, už teraz v lete chodili hrávať ping-pong a veľmi radi k nám chodia tráviť čas. Máme tu teda nejaké otváracie hodiny, je ale možno sem prísť aj v iný čas alebo deň? Po dohode samozrejme môžu prísť ľudia kedykoľvek. Veľmi radi otvoríme na akúkoľvek aktivitu, ktorá je zmysluplná a ktorá pomáha budovať komunitu. Vieme si možno priblížiť, ako celý tento projekt, celý tento priestor vznikol? My sme začali spolupracovať v rámci teda viacerých občianskych združení práve prácou pre ukrajinskú komunitu. Spojilo nás to a zistili sme, aká veľmi dôležitá je tá komunitná práca. A práve od tínedžerov nám vznikla tá požiadavka, že chcú niekde tráviť čas, chcú niekam patriť, nechcú len mať organizovaný čas, ale tvoriť si ho ľubovoľne. Takže práve preto vlastne sme otvorili takéto centrum. Dnešok je teda takým otváracím dňom tohto priestoru. Skúsme si ešte v skratke priblížiť, ak by niekto mal záujem prísť, čo všetko tu môže dnes zažiť. Kľudne príďte, budeme radi. Aj teraz sú tu nejaké nové tváre. Máme vonku grilovačku, máme tu hudbu, decká hrajú ping-pong, šipky, malé deti sa hrajú, čítajú si.
Takže budeme veľmi radi, keď ktokoľvek príde. Ja už len na záver zopakujem, že priestor bude otvorený každý pracovný deň medzi 9. a 18. hodinou a nájdú to teda vyžitie či už mládež, študenti, ale aj rodiny s deťmi.